dobrou chuť, pokud právě obědváte. Já jsem Matěj Holan a toto je podcast I Want More na mediální platformě Vlny. Tam si můžete pustit i veškeré díly tohoto podcastu a celý obsah tohoto portálu. Já zde dneska vítám Arpáda Šoltése, slovenského novináře žijícího v Praze, významného slovenského komentátora, který se dlouhodobě zaměřuje na politické komentování a dlouhodobě se zaměřuje i na Maďarsko a o čem jiném bychom se teď bavili jako o pravděpodobné kompletní změně režimu v Maďarsku. Dobrý den. Dobrý den, ďakujem za pozvanie. A já děkuji za to, že jste vážil semka cestu. Budeme si povídat o víc subtématech tady tohoto. Nedá se vlastně nedotknout toho, co se v Maďarsku stalo a co to může být, že to není asi jenom střídání garnitur, ale může to být demontáž toho Orbánova režimu, naprosto specifického politického systému, který nemá v Evropě obdoby. Ale to, co asi tady všechny zajímá nejvíc, jaké to může mít souvislosti v Evropě, geopolitické dopady a tak, protože Orbán se za těch 16 let, co tam byl u moci, stal, nevím jestli klíčovým, ale jedním ze zásadních světových hráčů a to teďka asi bude padat. Co teda se v Maďarsku může stát teď? Ja len teda potvrdím, že v Maďarsku nikto ani len nehovorí o zmene vlády, tam sa hovorí o zmene režimu. Preto bola tá takmer 80% účasť voličov, preto bola taká enormná mobilizácia, lebo to brali naozaj ako historicky zlomový moment. Všetci si uvedomovali, že keď Viktor Orbán vyhrá voľby, hoci aj jednoduchou väčšinou, tak Maďarsko končí v Európskej únii a na to. To brali všetci viac menej ako istú budúcnosť. Že by je proste vyvedl? Áno. A už niektorým jeho ľuďom v kampani aj občas ušiel jazyk, kde to naznačovali alebo povedali, že toto je jedna z opcií. To bolo naozaj rozhodovanie, že Rusko alebo Západ. Preto tam aj znelo potom po tých víťazných voľbách veľmi často ruský kozo, Rusáci domov. Toto bol jeden zo silných motivov kampane. A koho vôbec zaujíma tento rozhovor, ten určite už počul o odpočúvaniach Sergeja Lavrova, Pietera Szijjártóa, to nemusíme vôbec rozoberať. Naozaj tá maďarská vláda sa stala rezidentúrou SVR a GR. Čiže Maďari sa rozhodli zmeniť režim. Péter Magyar dostal neuveriteľne silný mandát, pretože pri tejto vysokej volebnej účasti taká veľká ústavná väčšina, zatiaľ aj v Maďarsku bezprecedentné. Treba povedať, že mu veľmi pomohol systém, ktorý si Orbán vytvoril. Naozaj, teraz Orbán spadol do tej jamy, ktorú vykopal pre akúkoľvek svoju potenciálnu opozíciu a Péter Magyar ho tam zaleje betónom. To som si úplne istý. Keby prehral keby to vyhral nejakou jednoduchou väčšinou, tak by ho pochoval Orbán, lebo nedostal by šancu zreformovať krajinu. Ale v tomto okamihu má také mocenské postavenie ako nejaký iný politik v Európe. On vlastne zdedí Orbánov systém NER, lebo tam Maďari nemajú problém. Tohle musíte priblížiť. Áno. My tu stále hovoríme o Fidese ako o Orbánovej strane, ale Fides je iba nejaký formálny Orbánov politický vehikel, ktorý sa bez neho rozsype z večera do rána. To som si úplne istý. Dôležitý je NER, to je to skratka, ktorá znamená Nemzeti Együttműködés rendszere, čiže systém národnej spolupráce. A to je formalizovaný, inštitucionalizovaný systém oligarchickej, korupčnej, štátnej moci, v ktorom je naozaj, že sú zapojené naprieč spoločnosťou všetky vrstvy, že to sú naozaj veľkopodnikatelia, médiá, akademici, veľké štátne firmy, politici, štátni úradníci, sú všetci združení v tom systéme NER. To sú tie nadácie, do ktorých vkladajú podiely akcií štátnych firiem. Keď Orbánovi oligarchovia poskupovali všetky slobodné médiá, tak ich vložili do nejakých nadácií. To všetko patrí do systému NER. Komunismus byl přesně takový, ne? Že všechno patřilo státu. Národný front. Ano. Toto je niečo veľmi podobné ako Národný front. Len Národný front bol možno
chudobnejší, povedzme to tak. Sice tí komunisti kontrolovali všetky zdroje, ale tých zdrojov mali menej, povedzme to takto. A nebyl to globální kapitalismus. Áno. A tento systém NER potrebuje Peter Maďar odstrániť. A na to, aby ho mohol odstrániť, ho vlastne najprv môže využiť. On, keď preberie funkciu, bude mať de facto neobmedzenú autokratickú moc, ktorú Viktor Orbán vytvoril pre seba. Peter Maďar sľubuje zmenu ústavy, dokonca obmedzenie mandátu predsedu vlády na 2 volebné obdobia. To by bylo hodně specifické, ale asi je to reakce na to, co se tam teďka dělo. Mne sa na tom páči to, že uvidíme, čo s ním urobí, lebo on nikdy moc nemal. On ju teraz získa naozaj prvýkrát. Uvidíme, čo s ním urobí, ale mne to príde, ako keby on už začínal, lebo on teda nebol práve známy tým, že by bol ľudsky veľmi ľahká povaha a že by nejak oplýval seba reflexiou. Zdá sa, že sa ju začal učiť v tom volebnom procese, keď on naozaj obišiel viac ako 700 maďarských obcí, niektoré aj niekoľkokrát, že bol všade v tom Maďarsku, rozprával sa s nepredstaviteľným množstvom ľudí a neustále dostával spätnú väzbu. Je možné, že on sám sa zľakol toho, do čoho ide, a ak to urobí, že dopredu, že na začiatku toho svojho vládnutia obmedzí svoju vlastnú možnosť zostať dlhšie ako 8 rokov, tak to budem vnímať ako niečo veľmi pozitívne. A dá mi to nádej na to, že to v Maďarsku môže dopadnúť aj relatívne dobre. Tedy demokracií. Lebo treba povedať, že Viktora Orbána mohol poraziť iba oveľa kvalitnejší Viktor Orbán. A to Peter Maďar je. Bez pochyby. Čiže on môže využiť ten systém, ktorý Orbán vytvoril na to, aby Orbánov systém zlikvidoval a potom tam nastolil právny štát s pravidlami, ktoré sa, je vysoko pravdepodobné, že mne sa nebudú páčiť všetky, ale budú platiť pre všetkých rovnako, budú vymáhané třeba to, pre aby všetkých rovnako. Aby nebylo takové jednoduché dostáhnout na tú ústavní většinu pomocí zmanipulovaného volebního systému. Určite zmení volebný systém, môže obmedziť naozaj ten počet mandátov a predpokladám, že nastaví volebný systém tak, aby po ňom už nikto tú ústavnú väčšinu takto jednoducho nemohol získať. Pokud to neudělá, tak se stane autokratem taky. A opäť ho nahradí niekto iný, keď on zostarne. A ja často používam tú skratku na Orbánov režim, že gulášový fašizmus. A nie je to odo mňa múdre, lebo je to hrozne hrubé zjednodušenie, ktoré je veľmi nepresné. Musí ten Orbánov režim má, keby sme brali tú slávnu esej Umberta Eka, Urfašizm, že kde on vypisuje tie jednotlivé znaky fašizmu, tak ten maďarský režim spĺňa úplne všetky, okrem jednej, že on nepoužíva násilie voči vlastnému obyvateľstvu, ale ten turbonacionalizmus, upieranie sa k historickým mýtom a mytologizácia dejín, vytváranie obrazu nepriateľov všade naokolo, obliehaná pevnosť, ktorú Maďari aj tak majú v krvi, ten pocit, že oni sú nejaký ostrov uprostred mora Slovanov a Germánov, ktorí túžia po ich krvi. Sú takí. Že on všetky tieto prvky má, ale v skutočnosti technológia moci v Maďarsku je vyslovene feudálna. To je fakt taký nejaký divný postfeudalizmus, kde Viktor Orbán je v postavení nekorunovaného kráľa. Tí, ktorí sú práve v tomto okamihu v jeho priazni, alebo sú jeho najbližší, dostávajú najväčšie léna, tým pádom aj sami pre seba ukrajujú najviac. A tí, ktorí vypadnú z jeho priazne, prichádzajú úplne o všetko. A toto bol aj príbeh Petera Maďara. Neviem, či máme 3 minúty na to, aby sme ho vysvetlili. Viktor Orbán pochádza z vidieka, je to taký, však on aj začínal ako mladý liberál, ktorý vyštudoval za Šorošové peniaze, ale bol to chlapec z vidieka, na ktorého tí veľkí chlapci v Budapešti stále pozerali tak trochu cez prsty. On si v sebe niesol tento komplex a potom, keď prvýkrát prišiel o moc, tak si uvedomil, že toto Maďari nechcú, čo im on ponúka. Že to nie je tak, že on znásilnil Maďarsko na sucho a bez lásky a prekopal ho tak, ako ho on chce. Nie. On sa prispôsobil Maďarsku. To, čo on pred 16 rokmi sľuboval Maďarom, im dnes môže Peter Maďar dať. On len potom podľahol majetku, mamonu, korupcii a bezhraničnej moci. A políbil prsteny všem hajzlům ve svete. A Peter Maďar je jeho pravý opak v tomto zmysle. To nie je ten sedliacky chlapec z vidieka, to je stará budapešťanská právnická šľachta,
To sú 3 generácie právnikov alebo aj viac, veľmi prominentných. Nejaký ten prezident republiky v blízkej rodine, tuším babičkin brat alebo niečo také. Sudcovia, akademici, prominentní právnici, naozaj ultrakonzervatívny kresťan, ktorý začal, tuším, 4 roky pracoval ako advokát, že mal on tiež vyštudoval právo, samozrejme, mal nejakú advokátsku prax, potom vstúpil do politiky. Asi aj vďaka tomu, že jeho najlepší priateľ z detstva, tu nebol tuším spolužiaci už na gymnáziu, je Gergej Gujáš, ktorý je súčasný de facto Orbánov kancelár. Oni tam majú strašne komplikované tie funkcie, že to je nejaký, že minister... Pro kancelář. Je to jedno. Minister úradu predsedu vlády, ale proste je to Orbánov kancelár. A on mal naozaj hviezdnu kariéru v rámci NER a Fides. A Péter Magyar bol jeho veľmi blízky priateľ. Mal však tú povesť, Magyar, že s ním nikto nechcel nikdy pracovať, pretože má príšernú povahu. Je neuveriteľne konfliktný, škriepný, arogantný, uráža ľudí vo svojom prostredí, niekedy je úplne bezdôvodne. Spomínali na ňoho nejaký jeho známy, že keď bola party, podľa toho ste vedeli, kde je Peter, že kde je hádka. Že to ste počuli zďaleka. Ale tým, že Gujáš nad ním držal ochrannú ruku, tak stále on v tom systéme niekde mal nejaké svoje miesto. Nie také, po akom túžil, ale mal. A 8 rokov pracoval ako diplomat v Bruseli. Medzi tým ho Gujáš zoznámil s jeho budúcou manželkou, ktorá bola v tomto smere jeho pravým opakom. Veľmi spoločenská, veľmi príjemná, veľmi populárna, obľúbená. A to sme hodne v histórii. Áno, veľmi dobre fungovala na sociálnych sieťach, v čom jej ale veľmi pomáhal manžel, pretože Péter Magyar, aj keď on sám o sebe ako človek nie je ten typ, s ktorým by ste chceli chodiť na pivo, veľmi dobre rozumie sociálnym sieťam. Že on mal taký pocit, že aj má nejaký podiel na jej úspechu. Ona sa stala ministerkou spravodlivosti. Medzi tým sa manželstvo pokazilo, mali 3 deti, ale došlo k tomu, že rozvod. Vo Fidese ich poprosili, a to už nie sme až tak ďaleko v histórii, aby počkali aspoň do volieb 2022, aby sa nerozvádzali pred voľbami, aby nepoškodili jej imidž. Čiže počkali, rozviedli sa. Medzi tým vypukol obrovský škandál, po ktorom musela odstúpiť prezidentka Maďarska. To bylo... A ministerka spravodlivosti, keď prezidentka omilostila človeka právoplatne odsúdeného vo veľmi škaredej pedofilnej kauze. To bylo strašný. A ministerka spravodlivosti musela kontrasignovať ako ministerka spravodlivosti milosť. A urobila to, vypukol škandál a Orbán, ako obvykle v týchto situáciách, keď zistil, že toto je problém pre jeho jadrový elektorát, takto bez mihnutia oka obidve sťal. A medzi tým rozvedený Péter Magyar, keďže sa jeho kamarát z detstva Gergej Gujáš postavil na stranu jeho ex-manželky, tak sa rozhádal aj s ním. To znamená, že Gujáš z neho sňal ochrannú ruku a Pétera Magyara začali vyvrtávať zo všetkých jeho funkcií v rámci toho systému NER. To sú také tie, že tu máte miestečko v dozornej rade nejakej štátnej firmy, tam ste v nejakej honorovanej funkcii v nejakej štátnej komisii a to akože dohromady to robí celkom akože pekné živobytie, spoločenské postavenie, nejaký vplyv. To všetko stratil. Vypadol z priazne a skončil úplne na dne. A to bol deň, keď sa naštval a zobral nahrávku, kde si on nahral svoju vlastnú manželku doma niekde v kuchyni, kde rozprávala o tom, že akým mafiánskym systémom vládne Fides v Maďarsku. A šiel s tým do médií. To je a super. vtedy sa dostal do povedomia a toto odštartovalo jeho kariéru. Toto je podľa mňa dobré vedieť na to, aby sme vedeli, Aký psychologický profil. Že kto je zhruba Péter Magyar. Že aký je to človek, lebo každý politik je aj človek a má veľmi ľudskú motiváciu. Někdo toho Orbána porazit musel v rámci toho systému, teď se to podařilo. Čo je pre mňa na tomto príbehu dôležité, je to, že jeho prvotným motivátorom, prečo vôbec ísť do politiky, bola pomsta. A dodnes je to pomsta, to je veľmi jasne čitateľné. Vyhral voľby obrovskou presvedčivou dvojtretinovou väčšinou. Dokonca ten Viktor Orbán sa prekonal, zatelefonoval mu a zagratuloval.
Nebol to príjemný telefonát, ale prebehol. Všetci si mysleli, že to sa nikdy nemôže stať. Prečo Trump by toto neudělal? A mal svoj víťazný prejav pred obrovským davom nadšených ľudí a to je presne ten okamih, keď po tej kampani, po všetkom tom napätí, keď viete, že ste vyhrali, väčšina týchto ľudí sa tak už trošku sa tak dokážu uvoľniť, zmierniť tempo, zaradiť o niekoľko prevodových stupňov nadol, že nebyť taký agresívny a on ten svoj prejav ukončil tým, že keď to budem parafrazovať a veľmi to zhutním, že vyhrali sme a vy hajzli, teraz pôjdete všetci do basy. Možná, že sa to očekávalo teda, že tady toto řekne. Možno nie v tom okamihu, Aha. a nie na záver. Ale lebo rozumiem, to je to, čo si odtiaľ ľudia odnesú, čo poviete na konci. Je to anděl pomsty, takže... Áno. A teraz ja nehovorím, že nie je to spoločenské očakávanie, že trestať. Už potom, keď mal tú tlačovku na druhý deň veľkú pre novinárov aj domácich, aj zahraničných, tam už aspoň povedal nahlas, keď sa ho pýtali, že či môže Viktor Orbán skončiť vo väzení, že to vám ja nemôžem povedať, lebo to nie je úlohou politika, aby ukazoval prstom na to, že kto pôjde do väzenia. On to myslel podľa mňa tak, že dá justícii nezávislosť. To povedal, že to je úlohou politika, aby dal justícii nezávislosť. A ja si dokonca myslím, že Viktor Orbán má veľmi dobrú šancu skončiť na doživote za mrežami, pokiaľ niekto začne nezávisle vyšetrovať, čo všetko sa v Maďarsku dialo za ostatných 16 rokov. Mm-hmm. To podozrenie je dôvodné. Tiež, ako nie som ja súdca, ani som ho nikdy nevyšetroval, ale myslím si, že toto riziko mu akútne hrozí. A videli sme to na Slovensku mimochodom, že po vražde Jana a Martiny stačilo, že nikto nezačal zakazovať justičným orgánom, aby konali, a oni začali konať a veľmi prominentní ľudia sa dostali do veľkých problémov. V Maďarsku budú vedieť, že majú podporu. Že nie len, že im nikto nebráni, ale že očakávanie spoločnosti je, že začnete si robiť svoju prácu a v každom takomto systéme je veľmi veľa ľudí, ktorí ju chcú robiť, len nemohli. Toto je pre Viktora Orbána osudné, že vo vnútri systému sú ľudia. A ještě víc pro ty jeho šílené ministry, ty, kteří tu kolaboraci museli dělat na denní bázi pořád, tak u nich se možná úplně nečeká, že zůstanou dlouho v Maďarsku. No, pravdepodobne nie. A oni ešte majú teraz nejakých 30 dní, má prezident na to, aby zvolal ustanovujúcu schôdzu parlamentu, aby poveril víťaza volieb zostavením vlády. Vôbec ešte môžu přijít žaloby na voľby a podobne. Pravdepodobne nie. Aspoň z tej povolebnej retoriky to nevyplýva, lebo dokonca aj, myslím, že to bol práve Gergej Gujáš, ktorý ešte počas tej volebnej noci hovoril, že zaznamenali sme nejaké porušenia, ale žiadne z nich nemalo takú intenzitu, aby to malo vplyv na volebný výsledok. Že budeme to skúmať, budeme dávať podnety, ale nemá to význam, pokiaľ berieme volebný výsledok. Čiže oni uznali porážku, pochopili, že toto je koniec. Možno by sa to vyvíjalo inak, keby to bolo tesné. A tady není tady když by to spochybňovali, tak příště se tam nedostane nikdo z toho. Veľmi jednoducho povedané, Orbán nechce skončiť ako Čaučesku. Áno. On jednoducho pochopil v nejakom okamihu, že toto je také masívne, že keď sa tomu postaví do cesty, tak to pre ňoho skončí fatálne. Lebo na Maďaroch sa nedá drevo štiepať. A to je to, čo mňa prekvapilo. Za tých 16 rokov ma na tom celom neprekvapovalo nič, len to, že Maďari trpezlivo držia. Lebo to oni nemajú v povahe. A tu si z nich už tá vládna moc fakt niekedy robila srandu. Já se zastavím u toho, u té svobodné justice, která je asi základním atributem toho, jestli jsme nebo nejsme v demokracii, a tak jak na Slovensku víme, že nejsme, tak v Maďarsku taky víme, že nejsme v demokracii, protože to také podléhá tomu, co chce státostrana. Tá justice. Malilinko by som to chcel zastať slovenskej justície. Ešte ju nemajú tak zglajšaltovanú ako to Maďarsku. Nie, to vidíme na niektorých rozsudkoch, že je tam veľa sudcov, ktorí si povedali, že nie. Že ja budem rozhodovať podľa svojho presvedčenia a podľa zákona. Preto vzniká veľa rozsudkov, z ktorých je Robert Fico podľa mňa, že na porážku každý druhý deň.
v tomto smere to ešte nie je definitívne stratené. Já to srovnávám s Českou justicí, která je na tom strašně. Úplně strašně na tom. Rády lepšie ako ano, slovenská. Ale trestní justice je úplně zdegenerovaná. Oproti tomu slovenská justice je daleko horší. Tak je zajímavé pro mě slyšet, že ta maďarská je pro mě asi úplně nepředstavitelná. Tá maďarská je úplne, to už nie je justícia, to je niečo, čo plní politickú objednávku a dokonca ani nie na príkaz. To je tak zdegenerovaná inštitúcia maďarské súdnictvo, že ona už predvída želania vládnej moci a sa im prispôsobuje a priori. Tak ako to bolo za socíku. Nebolo treba nejakému sudcovi zavolať a povedať mu, čo má robiť. On vedel. Toto je v Maďarsku. Chtěl jsem se tady u tohohle na to... Teď má Maďar 4 roky na to, aby z tohoto feudalistického čehosi vytvořil zase znova demokracii. Lze to stihnout za ty 4 roky, protože ano. Pak už tu ústavní většinu mít nebude, ano. Aby měnil ústavu. To má teď. Dá sa pokiaľ, a to si myslím, že tomu nemusíme my radiť, on presne vie, že na začiatku... Radiť ne to, jenom sa ptám... Na začiatku musí využiť to, že má v rukách neobmedzenú moc, vykonať tú najhrubšiu očistku. Ja si myslím, že on bude postupovať veľmi rýchlo a veľmi agresívne, že naozaj tam obrovskou rýchlosťou budú čistiť. Jemu bude nahrábať aj to, že veľmi veľa ľudí prevracalo kabáty už tesne pred voľbami a teraz je to masívne. Písal som si anekdota. Hakenkrojči sa taky odhazovali. Anekdota, písal som si s maďarským kolegom, investigatívnym novinárom o nejakých veciach a napísal som mu, že pozri, tvoj najväčší problém po voľbách bude, že sa na teba zosype obrovské množstvo ľudí, každý z nich ti bude nosiť papier a bude rozprávať. Jasne. A ťa zavalia tou hromadou, nebudeš schopný vyliesť. Dnes mi od neho prišla správa, že toto proroctvo ti vyšlo, je to nesmierne otravné. Čiže Orbána pochovajú ľudia, ktorých prinútil kolaborovať a už aj im sa to vzpriečilo v krku, alebo len chcú prežiť a prispôsobiť sa novému režimu. Ale on nepotrebuje... To jsme si zažili na konci druhé světové války, když kolaboranti okamžitě převlíkli kabát, šli vyhánět Němce a tak. Ale on nepotrebuje teraz reálne, že sa zbaviť každého, kto kedy urobil nejakú láskavosť Neru, alebo niekde zaprofitoval. Sám tam byl. To je to, že on bol súčasťou, on pozná ten systém zvnútra, dôverne, vie, ako funguje, pozná aktérov, vie, kto je kto, vie, kto je dôležitý, vie, ktorí sú ľudia na kľúčových postoch. On sa potrebuje zbaviť iba ich a tí ostatní sa krásne prispôsobia pokojne aj tomu demokratickému systému s pevnými pravidlami a s radosťou. Zeptám sa vás, tím, že do té maďarské společnosti máte vhled, v Rusku je to za těch několik století zničený natolik, že tam neví, jestli mluví pravdu nebo lžou. Tam vlastně to uvažování je tak nemocné. Dlouhodobě Stalin byl jenom jeden v řadě, kdy podle mnohých odborníků, komentátorů, lidí, co mají vhled, je vlastně ta změna nemožná. Vy jste to předtím už řekl, jenom to k tomu chci ještě jednou dovést. Maďaři takový to nejsou, takže ty lidi, co tam sloužili Orbánovi a tak, jsou schopni se v tom změnit, jsou schopni jednat normálně, aby se tam pořád nelhalo, nemanipulovalo a tak? Áno, pokiaľ bude režim, ktorý od nich bude vyžadovať, aby hovorili pravdu, tak budú hovoriť pravdu. Asi politológovia ma za to ukameňujú, ale ja si myslím, že Maďari si nevolia predsedov vlády, oni si volia kráľov a oni chcú kráľov, oni chcú feudálny systém a to, čo im ponúka Péter Magyar a to, čo bude obrovská úľava aj pre nás všetkých okolo je, že namiesto maďarskej verzie ruského samodержavia tam bude konštitučná monarchia, kde bude ten zákon naozaj platiť pre všetkých. Ale Maďari stále budú chcieť svojho kráľa a svoju šľachtu a stále tam bude ten systém služobníček. Toto oni tak rýchle nedostanú z hlavy, to bude chcieť dlhé generácie. Ale na lži by to nemuselo fungovať. Tomuto sa ťažko podľa mňa rozumie z českého pohľadu, že Maďari nemajú žiadnu skúsenosť s republikou. Oni boli predsa
do konca druhej svetovej vojny to bolo kráľovstvo. Áno. Horthy bol regent, bol miestodržiteľ neexistujúceho kráľa, kontraadmirál na koni, ktorý nemal loď. Potom prišla sovietská okupácia, veľmi tvrdá, 40 rokov. Potom prišiel kúsok nejakého porevolučného chaosu a kvasu, kde Orbán bol najprotiruskejší politik východného bloku, ktorý ako prvý začal vyháňať Sovietov zo svojej krajiny. Nahlas to stvorilo jeho kariéru. Tomu prinieslo prvé medzinárodné uznanie, že mal odvahu sa postaviť a povedať ruský ghozo, Rusáci domov. A potom prišiel Orbánizmus. 16 rokov, kde nakoniec ten Orbán skončil ako Putinova handra. Že kde oni majú vzať nejaké povedomie o demokracii? Nikdy ju nepoznali. Oni túžia po konštitučnej monarchii s dobrými pravidlami, ktoré fungujú pre všetkých. Zůstaneme u toho Maďarska, nebudu k tomu odbíhat, ale já takhle z Česka vidím Slovensko. Vlastně velmi, velmi podobně, nejsou to ty stejné reálie, ale taky si často kladu otázku, jako kde by Slováci mohli vzít nějaké povědomí o demokracii, když pak to byl už jenom nějaký mečiarismus a pak chvilku něco a pak zase Fico. Slováci žili v demokracii za 20 rokov Prvej republiky, bodka. Jo. Aj to bolo tak, že prišiel tatiček Masaryk, oznámil im, Čechoslovák, reálne jejich, takže ešte... Prišiel a on naozaj oznámil, že tak vážený, odteraz nie ste poddaní jeho veličenstva, ste slobodní občania Československej republiky, máte práva. Tuto je slovník slovenského jazyka. Prosím vás, naučte sa ten jazyk, budete ho potrebovať, je váš, budete ho potrebovať, lebo budete musieť komunikovať s úradmi v tomto jazyku. Od dnešného dňa ste Slováci, zapamätajte si to dobre, to je váš národ. No, a toto je slovenské národní obrození. Tak poslal tam 80 000 úradníkov, inžinierov, učiteľov, lekárov, aby vybudoval základnú infraštruktúru a nejaké vzdelanie v tej časti republiky. A po 20 rokoch sa to celé zosypalo. A pak už nic. A potom už nič. Čiže áno, Slováci sú, a veľmi neradi to o sebe počúvajú, ale kultúrne sú na 90% Maďari alebo na 95%. Jasne. Slováci sú v podstate Maďari minus temperament. Na Slovákoch môžete drevo štiepať, na Maďaroch nie. To ma prekvapovalo, že Viktor Orbán dokázal 16 rokov štiepať drevo na svojich spoluobčanoch a oni ho nezavesili na kandeláber. To bolo čudné. Ale nakoniec sa to zlomilo. Aj na moje veľké prekvapenie, to už vyzeralo, že to je snáď naozaj navždy, že mu to vyšlo. Poučenie je, že nemôžete prevádzkovať volebnú autokraciu, pokiaľ nie ste pripravení páchať násilie na vlastných občanoch. A to je dobrý, zároveň to je dobrá správa. Kým sa občan môže bez obáv priblížiť... Že občan suverénne môže voliť. To, že môže voliť, neznamená nič. On môže voliť aj v Rusku, aj v Číne. No, aj v Severnej Koreji dokonca musí voliť. Já jsem myslel ty svobodné volby, že tam může člověk přijít a skutečně svobodně volit. Aj to už bolo dosť, lebo nejde len o to, že či môžete voliť, ale či môžete byť volení. To je podstatné. A to už bolo v Maďarsku veľmi nerovné ihrisko. A to se můžeme... Futbal do kopca je hodně typické prirovnanie. Tohle je hodně složitý, když se člověk podívá vedle do Rumunska, kdy ústavní soud do toho zasahoval, viděno od nás jako velmi zvláštním způsobem. Tam spoustu lidí být voleno nemůže v Rumunsku. To je těžká disciplína, tady tohle celé. Áno, ale ja si myslím, že kľúčový rozdiel, že kde to funguje a kde to nefunguje, že kým sa občan môže bez obáv priblížiť k oknu na vyššom poschodí a bezstarostne popíjať čaj, je volebná autokracia stále veľmi ohrozená. V okamihu, keď sa ľudia začnú báť o holý život, sa to dá udržať ako systém dlhodobo. To je asi rozdiel medzi Ruskom a Maďarskom v tomto okamihu. Nebo mezi tím Běloruskem, kde Lukašenko prohrál ty voľby, ale neprohrál. A keby bol Peter Maďar vypadol niekde z okna, alebo by ho bolo zrazilo auto na ulici, alebo by ho dobodali v tmavej uličke v rámci nejakej zbabranej lúpeže, kde mu zobrali akurát hodinky a peňaženku, dnes by sme sa o ničom nerozprávali. Na toto Viktor Orbán, vďaka mu za to nemal nikdy žalúdok, tak ďaleko nezašiel. Rusi buď podcenili situáciu, lebo oni by si nepýtali povolenie, keby sa rozhodli, že toto sa má stať, urobili by to. Čiže ten precedent by byl moc veľký.
asi podcenili situáciu a potom už bolo neskoro, už bol príliš viditeľný, už by to bolo kontraproduktívne. Maďarskí analytici očakávali, že ešte by ruská rozviedka mohla skúsiť niečo kinetické aj po voľbách. Lenže pri tom priepastnom volebnom rozdiele, pri tej obrovskej mobilizácii bolo jasné, že keby niečo skúsili, tak to tam skončí naozaj krvi prelievaním, revolúciou. Ano. A ten Viktor Orbán by fakt skončil ako Čaučesku. Jo, tam. Od neho už odskakovali ľudia v armáde, v polícii, pravdepodobne aj v tajných službách. On úplne stratil podporu svojho vlastného systému. V posledných týdnech to bylo vidět. Áno. Zrazu si všetci uvedomili, že Když sa mu vzmali Vučič. Že tá malá hrstka tej šľachty, že francúzska revolúcia, že však v Ázii iba že to je pár ľudí, ako pár tuctov jednotlivcov, ktorých keď sa pohne dav s vidlami, faklami a povrazom, tak ich zlikvidujú za 48 hodín a je vymaľované. Čiže podľa mňa pochopili, že Maďarsko prehrali, určite sa budú učiť zo svojich chýb a určite to budú skúšať znova inde, hlavne Rusi. Viktor Orbán je podľa mňa vybavený, na neho môžeme zabudnúť. A môžeme sa dostať k tomu konečne, že čo to znamená pre svet. Tak a já se budu ptát. Hodně mě zajímá Polsko. První, co jsem hledal, jestli to Maďar řekne, a řekl to první nebo druhý den, myslím, že včera v úterý to prohlásil, že ty bývalé ministry a politiky PiSu hezky vrátí do Polska, pokud ještě vůbec někde v Maďarsku je najdou. Že žádný politický azyl nebude. Tohle z mýho pohledu bylo jedna z nejstrašnějších věcí, co Orbán udělal, že v rámci Evropské unie dal azyl politikům, co prohráli, proto aby je nemohli vyšetřovat v tom Polsku. Tam úplně překročil prostě jako pravidla a tímto zrušil V4, já doufám, že navždy. Ale tohle podle mě byl ten krok, kdy jako si v Polsku řekli, že se nikdy prostě nebudou tady s tímhle člověkem bavit. Nikdy znamená do té doby, než tam možná vrátit PiS. Uvidíme, co se tam stane v Polsku. Ale toto bylo strašný. Myslím si, že Nawrocki přijel za Orbánem ho podpořit proto, že udělal azyl těm jeho kumpánům, tak mu za to přišel poděkovat a musel, i když klidně tušili, že to prohrají, tak to museli udělat. A teďka se asi pánové vrátí domů a rozstřelení těch vztahů Dunajského institutu s Ordo Juris v Polsku, to si myslím, že bude důležitá hra. A kdyby se podařilo Tuskovi obstát ve volbách, co tam budou, což teď nemůžeme tušit, jak to tam dopadne, tak je hotovo. Tak prostě tady tak ty dva velké státy, i MAGA, i Rusko, MAGA, to Rusko jsem řekl blbě, to tam u toho Polska nemá moc co dělat, ale ta MAGA to prostě ztratí. Áno, takto. Ja sa vždy nahlas smejem, keď sa napríklad Andrej Babiš zaklína nejakou V4. Takže, čo sa tu všetci s koňom zrazili? V4 bez Poľska je čo? Nic. Poľsko je väčšie ako Slovensko, Maďarsko a Česko dohromady, skoro dvakrát väčšie. Bez Poliakov to neexistuje. A Peter Maďar tiež používa, že tú krátku V4, lebo má dobrú poznateľnosť, no veľmi presne zacielil na Poľsko. Prvá návšteva Varšava. A ten vzťah medzi Maďarmi a Poliakmi, on je naozaj postaročie, historicky tam existuje spojenectvo. Sme kousek od sebe, to je... Ale hlavne oni sa naozaj podporovali v rôznych historických obdobiach, raz Maďari Poliakov, raz Poliaci Maďarov. Oni sa naozaj brali ako bratské národy. Jo, jednu dobu to sahalo k sobě vlastne. To bol jediný slovanský národ, ktorý tí Maďari vždy akceptovali, že to sú naši blízki priatelia a mali spoločný králi a podobne. Hej? Že bolo to všelijak previazané. Veľmi dobre na to zacielil, totižto, a to je spojené veľmi úzko aj s maďarskou vnútornou politikou. Tu si treba uvedomiť, že Viktor Orbán tak brutálne utiahol skrutky v Maďarsku, spoločenské, politické, ekonomické, že keď ich Peter Maďar uvoľní na 50 až 80%, dostane sa na tú úroveň, kde bolo Poľsko za PiS.
ale všetkým to bude pripadať ako fantastické zlepšenie. To je husté. Aj doma, aj v zahraničí. Ešte aj v tom Bruseli s ním budú úplne že nadšení v situácii, za ktorú to Poľsko pérovali každý druhý deň za niečo. To je takhle, jo? Mhm. A to znamená, že on si vytvorí tú pozíciu, že pozrite sa, ako som to zliberalizoval. Už mi nemôžete povedať, že som tu nejaký že konzervatívny, šialený katolibanec. Ale aj keby v tom Poľsku vládol PiS, oni si nemôžu mať hodnotový problém. Bez ohľadu na to, že pošle do mojich dvoch kamarátov a že im odkázal, že už si nechoďte do IKEA kupovať nábytok, lebo tu sa dlho nezdržíte, chlapci, ja vás vrátim domov. Ale lebo oni asi nebudú nadšení tým, že ich poslal domov a že ich tam možno zavrú, ale pragmaticky, keď na to príde, budú s ním spolupracovať. A on teraz... Tohle je zaujímavý a dôležitý. A zoberme si jeho itinerár, že Varšava, Viedeň, Brusel. Veľmi zaujímavý moment. Peter Maďar má problémy s bárčím, ale nie s intelektom a nie s porozumením. Ani v angličtine. Myslím, že 3-krát dostal otázku od 3 rôznych zahraničných novinárov, či odblokuje 90 miliardovú pôžičku pre Ukrajinu. On sa 3-krát po sebe zaťato tváril, že nerozumie, na čo sa ho pýtajú a vysvetľoval trpezlivo, že Česko, Slovensko a Maďarsko predsa dostali z tejto pôžičky opt-out. To je vec, ktorá bola dávno rozhodnutá. A neviem, o čom sa tu rozprávame. Prečo to chcete znova otvárať? Ako keby nerozumel, že ten Orbán to naozaj v poslednom okamihu, aj keď sa ho to naozaj netýka, lebo má opt-out, on to zablokoval, zavetoval to. Oni sa ho pýtajú na to, či prelomí veto. On na to v tomto okamihu odmieta odpovedať, pretože on potrebuje odblokovať svojich 20 miliárd v tej Európskej únii. A v Bruseli už potrebuje po sa Poľsku... domluviť za Zelenským. Práve po Poľsku už v Bruseli nie sú naivní. Čiže oni mu nebudú chcieť tých 20 miliard dať len tak, a on ich ale potrebuje okamžite. A veľmi akútne ich potrebuje. Že on príde do toho Bruselu s tým, že pozrite sa, vážení, vy mi dáte mojich 20, ja pustím Zelenskému jeho 90, nikdy nebudem jeho kamarát, lebo Maďari sa nikdy nebudú kamarátiť s Ukrajincami. To neexistuje. Ale nebudem mu robiť zle, vy si robte, čo chcete, podporujte si Ukrajinu. Ako chcete, Maďarsko vám v tom nebude nikdy brániť, nebudeme sa kamarátiť s Rusmi, to tu sa skončilo, už nie sme ruská rezidentúra a vy mi dáte mojich 20 miliard. Čiže on teraz nemôže povedať, že odblokujem, lebo príde o veľmi cennú kartu. Ale pôjde do Poľska, pôjde do Viedne a on už teraz hovorí o tom, že mali by sme tú V4 rozšíriť. Čo je sranda, že on tam... Rakousko? On tam formálne spomenie aj to Slovensko a slavkovský formát, ale to Slovensko je tam stále, že on ho tak obchádza. Nikoho nezajímá normálního. Jasné. Sorry. Mňa áno, stále tam žijú moji priatelia. Stále mám občianstvo, ešte budem dlho čakať na české. Čiže on chce ako keby obnoviť, lebo explicitne hovorí o Chorvátsku a Slovinsku, že by sa mohli pridať. Viedeň, Budapešť, Praha. Aj keď to bolo, to musí byť pre Andreja Babiša ponižujúce, keď tam rozprával na tej tlačovke, že Andrej Babiš mi poslal veľmi dlhý list, v ktorom ma pozval do Prahy. A veď ja mám tú Prahu rád, je to pekné mesto. Ja ho mám. Ale nič o tom, že toto ja beriem ako strategického partnera. Nemôže to brať ako strategického partnera, bohužiaľ. Ale ani ho rovno neodmietol. Čiže on otvára tomu Babišovi pozíciu, že rozmysli si Andrej, s kým sa chceš kamarátiť. Tu otváram veľké ihrisko, na ktorom si vítaný. On pokračuje v tom, čo... A takto, Viktor Orbán má tiež problém s charakterom, nie s intelektom. On je brilantný politický stratég, fantasticky číta šachovnicu, okrem jednej výnimky. To je jeho vlastné postavenie na šachovnici. On si stále myslel, že je dáma, pri najhoršom väža. V skutočnosti bol iba nejaký Putinov pešiak. Toto nevnímal, ale jeho stratégia bola, že obnoviť tu nejaký nový formát nejakej post-rakúsko-uhorskej monarchie v nejakej forme, akože nové stredoeurópske... No nejaká střední Európa, ktorá niečo si myslí. Áno, ktorá nejakým spôsobom dokáže jednotne vystupovať s mocenským centrom v Budapešti a v tomto ten Peter Maďar normálne, kontinuálne v tomto pokračuje v tejto politike. On sa naozaj pokúsi uvariť aj tých Rakúšanov, aj tých Slovincov, aj tých Chorvátov.
keď sa bude dať dokonca asi aj tých Slovákov, celkom určite bude stať o Čechov. A keď sa ešte spojí s Poliakmi, tak to je už naozaj obrovská geopolitická sila. Pokud to bude jasně vymezené, že Rusko ne. Ano. A Poláci jsou v Baltské unii. Před rokem a půl tam vlezli. Tak co jiného si máme přát, než aby jsme se nedebatovali tady o tom, jestli se budeme paktovat s Rusem nebo ne. O tom zbytku si myšleme každý, co chceme, ať tady bojují konzervativci s liberálama a pravice s levicí, ale ne se bavit o tomto základním. Což jestli Maďar dokáže to do toho doposunout klidně i spisem, tak je to geniální. To by sa mu mohlo podariť, ale teraz, dobré, poďme sa teraz baviť o tom, že čo znamená Péter Magyar. Celá táto obrovská politická zmena v Maďarsku v krátkodobom horizonte, v strednodobom horizonte a v dlhodobom strategickom horizonte. A já možná do toho ještě vnesu, což je další věc, která mě velmi potěšila. Fašistům celosvětovým oznámil, že v Budapešti se potkávat nebudou. Mhm. Což je podle mě nejdůležitější sdělení, že nejenom, že odstřihne Rusko minimálně do té míry, že to nebude ten průtokáč, že nebudou konzultovat, jestli můžou jít na záchod, ale odřízne tu fašistickou stránku MAGA z Maďarska. Toto je úplný game changer, si myslím. Áno. Budou si muset hledat něco jiného v té Evropě. A klidně nikdo nepřijme. Jako půjdou do Bratislavy, tady s tím celým cirkusem. Pôjdu do Varšavy, keď tam bude PiS. No ale to je moc. Uvidíme. Já jako řekl bych, že to je na ten PiS moc, že oni jsou konzervativci a tak, potřebují mít nějaký přirozený spojence, ale nevím. Pozor, Poliaci aj Maďari sú až chorobne fixovaní na USA. Dlhodobo. Jedný aj druhý. A možno, že povedia na tie, že najextrémnejšie krídlo MAGA, že s vami sa nechceme verejne fotiť, ale inak je to pre nich v celku akceptovateľné. Bude aj pre Pétera Magyara, keď to bude. To, že on je vlastne v tom spektre, on je od niečoho, čo je napravo od stredu, až po ten okraj, za ktorým sa už začína naozaj krajná pravica, že pre ňoho je priateľné všetko. On sám o sebe je naozaj veľmi, veľmi konzervatívny, turbonacionalista naozaj. On vlastne celú tú kampaň stával na tých naozaj takých národoveckých, ikonických témach a osobnostiach. To bolo samé Kossuth, Petőfi, Botťaň, akože historické mýty, to všetko je tam zrecyklované. Ale rozdíl je, jestli tam člověk nechá hajlovat Banona, nebo ne v té své zemi, a jestli tady tyhle kreatury bude ochotný tam přijímat. Banona tam nenechá hajlovať nie preto, že hajluje, ale preto, lebo to bol Orbánov spojenec a pretože Orbána oni brali ako otca svojej ideológie. On má u nich naozaj veľmi vysoký kredit. To jsem zmínil jako jméno jedno, ale tady ten typ lidí. Z pragmatických dôvodov nie. Neviem, ako veľmi sa toho štíti osobne. Napokon on bol súčasťou tohto systému veľmi dlho a neštítil sa ho, povedzme si. Ale naozaj v Maďarsku nebude, že škandinávska demokracia. Doufám, že všichni chápou. Za Maďara určite Maďari to nechcú. Právě, to jako není potřeba po každém to požadovat. by ani nebolo priechodné. A on nebude mať ani úplne jednoduchý vzťah s Európskou úniou. On to už hovorí dopredu, že nechceme my tu mať nejakú že federáciu európsku a musíte rešpektovať rozdiely, že každý sme iný. Naozaj, on je Orbán mínus korupcia. No a dúfajme, že plus tá demokracia. V mladšom, pragmatickejšom prevedení, ktoré je trošku viac salonfejk, že vie, v ktorej ruke sa drží nožík, v ktorej vidlička. Ako si vybrať oblek, aby na ňom dobre sedela, ako si uviazať správne kravatu, v tomto on je skvelý, ovláda jazyky, vie sa správať, keď sa veľmi kontroluje, má tú diplomatickú skúsenosť, ale ideovo, hodnotovo, on nie je nikde inde ako Viktor Orbán. Nebude sa
prežierať, nebude pri tom mliaskať a nebude grgať tak ako Orbán a jeho kamaráti. Ale inak to taká zásadná hodnotová zmena to nebude, pretože on s tým PiS bude plne kompatibilný. Jemu je jedno, že ktoré krídlo vládne v Poľsku. To je dobrá správa pro mnoho v dlhodobom horizonte sa to môže stať veľmi toxickým, lebo v dnešnej geopolitickej situácii, keď už môžeme začať vnímať ako hrozbu nielen Rusko, ale aj Spojené štáty americké, sa tá Európska únia musí federalizovať, inak nebude. Nám ju tu rozložia. Tá core agenda MAGA voči Európe nie je, že či tu príde Benon hajlovať, ale že sa im to podarí rozbiť na jednotlivé národné štáty. No ale a v tomto sa môže Maďarsko stať veľmi toxickým. Aj Poľsko. Říkal jste před chvilkou, když jsem zmínil toho Banona, že tam Banon nebude, ne protože hejluje, ale protože je Orbánov kamarád. Vance ho tam ale přijel podpořit, tak bude mít zájem Maďar se s lidmi od Trumpa, kteří udělali úplně všechno pro to, aby tam Orbána udrželi. Bude se s nimi bavit? Tá podpora bola veľmi formálna. Neprišiel Trump, poslal Vansa. Vance tam prišiel fakt ako fall guy, že už bolo jasné, že Viktor je vybavený. Bolo to veľmi neslané, nemastné v podstate. Na otázku, že či bude spolupracovať s Maďarom, ak vyhrá voľby, úplne explicitne odpovedal, že áno, ale chceme, aby vyhral Viktor, to je plán. Ale bolo to veľmi vlážne, veľmi formálne. Vieme, že Trump toho Vansa nemusí, poslal ho tam na tak je to jeho viceprezident, on nemusí vůbec nikoho, on je Ježíš Kristus teďka zrovna Trump, ale to je... Teraz neriešme Trumpov mentálny stav a jeho schopnosť strategicky plánovať, tam sú iní ľudia, ale pýtajte sa na to, že či Peter Maďar bude ochotný spolupracovať s Vansom. Samozrejme, že áno, pokiaľ to bude pre neho osobne výhodné. A on potrebuje naozaj obrovskú aj materiálnu podporu na to, aby dal tú svoju krajinu dohromady, lebo tá je, že ekonomicky vykradnutá úplne do mŕťa. Nielen vykradnutá, ale štruktúrálne je tam tá ekonomika tak nastavená, že tam treba hlboké reformy, aby mohla prežiť. Potřeboval jsem se u toho zeptat ještě na jednu věc. Je možné, říkal jste ty 3 scénáře, mě je jedno, ke kterému se v tom budete vztahovat, jestli střednědobý, krátkodobý nebo dlouhodobý. Je možné vypárat z Maďarska tu Čínu? Nebo ne? To sú jediné obrovské peníze, co tam sú. Myslím si, že áno, ale to bude presne ten deal, že chcete, aby som odtiaľ vypáral Čínu, nahraďte mi ju ekonomicky. Tomu rozumím úplně, to jsem komentoval svým kamarádům, když se mě ptali, tak jim říkám, ale jako v čem je problém? Ta Evropa to má ty peníze, tohle je rozhodnutí Evropy, jestli Maďarsko vypárá Čínu. Je to tak? A keď Európa povie, že nie, tak to môžu povedať Američania. Pre ktorých je tá Čína oveľa viac strategická hrozba v tomto okamihu. Toto bude a tá otázka je zásadní, problém. Protože bez toho je dostat pryč nemůže, protože pak tam ten feudalismus bude toho rolnického typu. Potom jeho vyniesú na vidlách z úradu, samozrejme. Tak v krátkodobom horizonte je to výborná správa, lebo je to obrovská rana pre Rusov a je to veľká rana v ideologickom zmysle aj pre MAGA. Aj pre všetky identitárske hnutia v Európe, celá tá frakcia Patrioti, kde neviem, prečo sa tam pridal Andrej Babiš, on je tam momentálne jediný premiér, prečo mu to je jak holý v trni sám v tom Európskom parlamente, bude tam vyzerať s prepáčením ako debil a podľa mňa odtiaľ bude veľmi rýchle cúvať bez Orbána, nemá tam čo hľadať reálne po žiadnej stránke. Čiže pre týchto je to obrovská rana. V krátkodobom horizonte ja sa teším. A okrem toho je veľmi príjemné sa dívať na tie arogantné ksichty, ako kysnú a ako začínajú podliehať panike. To je také akože veľmi nízke sebauspokojenie, že ľudia, ktorí ničili krajinu, ktorú som do nejakej miery považoval aj za svoju veľmi dlho, po veľkú časť svojho života, že úplne zničili a rozložili na blato tak, že po tých posledných voľbách, tam som bol odniesť synové topánky na nábreže Dunaja, kde je pamätník s topánkami, kde zavraždili jeho pradeda a prežila to iba jeho tehotná prababička s jeho babičkou v bruchu, že neboli by sme tu, keby ona nie. A vtedy som sa zaprisahal, že tam nikdy viac neprídem, lebo to Maďarsko je jednoducho také, preto tam ten Orbán vládne. Teraz som si povedal, že keď to vyhral Peter Maďar, že to Maďarsko je stále rovnaké, ale aspoň dám svojmu synovi šancu, aby tam osobne odniesol svoje topánky a potom tam zase dlho nepôjdeme. Ale takto v tomto zmysle krátkodobo je to skvelá správa. V strednodobom horizonte sa to môže vyvíjať všelijak. Ja si myslím, že
by sa to mohlo vyvíjať aj dobre, ale bude závisieť od veľkého množstva hráčov, aj v Európskej únii, ako sa budú stavať k Maďarovi. On bude naozaj veľmi nepríjemný spoločník pri tom európskom stole. Bude sa hádzať o zem, bude s ním treba robiť kšefty a robili to s Orbánom a mohli sa naučiť, že dlhodobo to nefunguje a podľa mňa aj tak ich budú No a proč to prodal okamžitě do toho Ruska? Tam jde o tu červenou hranici, prostě, která buď existuje nebo neexistuje a Orbán kolaboroval do všech 4 azimutů, tak pak nejde nic dojednat. No, nakoniec kolaboroval už iba do toho jedného, teda do 2, lebo aj do amerického, dobre, čiže na východ, na západ, ale v dlhodobom horizonte ja vidím ako pre mňa, čo je v tom, a môžem sa v tom úplne mýliť, môžem byť vedľa, môžem byť zaujatý, čokoľvek, ale ja to vidím naozaj tak, že celá Európa pochopila, že Maďarsko plus Slovensko ako nejaký appendix toho Maďarska, lebo to vidíme práve aj z tých telefonátov Siarto Lavrov. Je to tak. Že oni brali to Slovensko, že to je nejaké Horné Uhorsko. Je tam, jak sa volá, Fico, je tam nejaký taký čudný, že hejtman hornouhorskej gubernie Orbánov, že jeho vôbec nebrali ako súčasť politickej hry. A Európska únia pochopila, že to je takto, že toto je ruské teritorium, že to je gangréna a že to treba odrezať. A bolo by k tomu došlo, keby vyhral Orbán voľby. Z dlhodobého horizontu toto je bezpečné riešenie, medicínsky bezpečné. Je tam gangréna, odtiaľ toto odrežeme, bude to bolieť, tá ruka bude chýbať, s tou protézou sa nám nebude žiť dobre, ale zachránili sme si život. A teraz tak pozerajú, že to vlastne nie je gangréna, to je len taký nejaký exém a on by sa mohol aj vyhojiť. Ten Péter Magyar, aj keď úplne nevypne imunitnú reakciu Európskej únie, veľmi ju zníži. Začnú s ním zase, to bude pomalý postup, že tu sa na niečom dohodneme, nechceme, aby sa vrátili k tým Rusom, aj radšej mu uhneme, tu mu ustúpime, tu urobíme deal, vymeníme niečo za niečo a môžeme sa spamätať na to, že o 16 rokov budeme presne v tom bode, ako sme boli dnes. Alebo aj skôr, o 8, o 4, ja neviem. Môže to tam veľmi škaredo zvrhnúť, lebo uvedome si jednu vec. Viktor Orbán začal ako mladý, fanaticky protiruský, rusofóbny, liberálny demokrat. Skončil ako de facto fašista, Putinov pucflek, ktorý mu liezol do plynovej rúry, ako sa len dalo, úplne proste ponižujúcim spôsobom po štvornožky. Za 16 rokov ho Maďarsko zomlelo do tejto podoby, ale Péter Magyar už začína ako ultrakonzervatívny turbonacionalista. Kam sa on dostane za 4 roky, za 8, za 16, keď pôjde po tejto ceste? Jediná vec, ktorá mi dáva nádej, je to, že on sám sa chce obmedziť na tých 8 rokov. To mi príde... To je sympatické. Ja v ňom stále nemám jasno, hej? Nemám ho ešte úplne načítaného, neviem ho celkom predvídať a nechcem mu krivdiť. Jeho doterajší track record mi ako starému profesionálnemu cynikovi hovorí, že tomuto človeku nie že netreba veriť a treba ho kontrolovať, ale že ho treba 10-krát viac kontrolovať ako kohokoľvek iného. Zároveň v každom je malý kúsok človeka túžiaceho po nádeji, tak túžim potom, že možno naozaj ho život dofackal k nejakej sebareflexii a k nejakému racionálnemu uvedomovaniu sú vlastných limitov a aj nejakých pragmatických záujmov svojej krajiny. Navyše je veľmi ťažké, špeciálne u Maďara, a teraz nemyslím u Pietera Magyara s veľkým M, ale u Maďara ako príslušníka maďarského národa, je extrémne ťažké určiť hranicu medzi patriotizmom a nacionalizmom. Je to veľmi odlišná kultúra, kde to národné povedomie je tým, že to je naozaj ten národ s úplne mimozemšťanským jazykom a mimozemšťanskou kultúrou uzamknutý v tom obrovskom mori Germánov a Slovanov, že oni to naozaj cítili od turecká okupácia, oni sa cítili neustále, že si musia zachovať svoju identitu a všetci im ju chcú zobrať a zničiť. Čiže v tejto mentalite je veľmi ťažké odlíšiť pozitívne vlastenectvo od toxického nacionalizmu.
A niekedy sa to ani nedá, že je to premiešané. A ja sám nedokážem úplne prečítať, že či ten Maďar je niekto, ten Péter Maďar, ten budúci premiér, je niekto, k tomu jednoducho autenticky záleží naozaj na blahu jeho národa, že fanatický bojovník, ale naozaj pre dobro národa ako takého, ktorému on naozaj chce slúžiť a to najlepšie pre ňoho. Lebo v tom prípade naozaj pragmaticky si musí vyhodnotiť, že a to on teraz nahlas hovorí, musíme byť v Európskej únii, musíme byť v NATO, musíme byť súčasťou Európy. Svätý Štefán to už rozhodol za nás a mal pravdu. Tam patríme a budeme robiť všetko preto, aby sme tam žili v našom životnom priestore. Alebo je to jednoducho niekto, kto utilizuje cynický maďarský nacionalizmus a zase si to využije a uvidíme, aké potom sa u neho prejavia skutočné mocenské ambície. To dnes nie sme schopní povedať. Jeho minulosť nám nedáva veľa dôvodov na optimizmus, ale zároveň nejaký ten benefit of the doubt si zaslúži aj on. Čiže budeme musieť naozaj počkať. Ale on si taky bude muset vybrat, protože má za sebou teď obrovskou podporu lidí, tak jak jsme začali ten podcast, kteří chtějí změnu režimu. Pokud jim to nepřinese, tu změnu režimu, aby to nebylo takhle strašný, tak taky tam nemusí být velmi rychle a může se stát asi cokoliv. A tohle je pro mě, jak jsem říkal na začátku, jak tomu Maďarsku nerozumím, je to strašně složitý rozklíčovat. Slovensko člověk umí predikovat celkem úspěšně. A tá melátka položená tak nízko, že sa nedá podliezť. Ona sa dá len pohodlne prekročiť. Temer nemá šancu sklamať svoj národ. Neviem si predstaviť, čo by musel robiť, aby ich dokázal sklamať. To by muselo byť úplne zlyhanie galaktických rozmerov. Minimálne nie v horizonte 4 rokov. Stačí veľmi málo na to, aby ľudia mali pocit, že ich život sa zlepšuje. Naozaj. Lebo to Orbán, to jednoducho, on si z toho, to bol proste zlý kráľ, ktorý zle vládol, nie v prospech svojho ľudu, naozaj všetko zožral, všetko rozdal svojim kamarátom a po všetkých ostatných sa tvrdo vozil. Toto nebude problém, akože ho prekonať a byť lepším. Ja sa naozaj bojím toho strategického horizontu, ale zároveň si myslím, že dnes ani Péter Maďar nevie, že čo z neho bude a ako bude pokračovať. Dnes má nejakú víziu, ktorá v konečnom dôsledku v porovnaní s tým, čo tam bolo, vyzerá veľmi pozitívne. Keby som ho hodnotil z pohľadu približovania sa Maďarska len k Francúzsku alebo k Nemecku, že nie k Švédsku alebo tak by som povedal, že dobre, držím vám palce, veľa šťastia, nechcem byť toho súčasťou. Ale keď sa na to pozerám maďarskou perspektívou, tak pre Maďarsko je to určite veľké zlepšenie a veľmi dobrá správa. Pohroma pre Slovensko, podľa mňa. Ja vám děkuji, že jste byl mým dnešním hostem. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia, do počutia.